Svetový deň s sa na Slovensku koná pravidelne od roku 2004. Oslavujeme ho 21. a preto bude posledná februárová sobota v uliciach Trnavy plná cestovného ruchu, dokonca v dobových kostýmoch. Ak ste ich ešte v centre nevideli, máte možnosť počas štyroch bezplatných prehliadok, ktoré Trnava Turizm organizuje v sobotu spolu s kvalifikovanými sprievodcami od 10.30 a 13.30. Možno sa vám sprievodcovanie zapáči. Čo k tomu potrebujete? Okrem toho, že budete mať spravený sprievodcovský kurz, tak by mal sprievodca e, dokázať e, komunikovať, mal by mať dobré jazykové znalosti a mal by mať teda určite nejaké poznatky o meste, v ktorom robí sprievodcu. Kto určil oslavy dňa s prievodcov na február, určite nebol zo strednej Európy. Počasie je najmizernejšie v roku a hoci sú sprievodcovia odolní, oveľa lepšie sa turistom rozpráva o trnavských hradbách v auguste ako teraz. Páči sa im všetko, pretože prichádzajú za históriou, prichádzajú za tým, čo v Trnave bolo, čo im Trnava môže dať. Trnava im môže dať hodne historických poznatkov. Začiatok a koniec prehliadok bude pred Mestskou vežou na Trojičnom námestí, ktorá je jednou z dominant mesta. Prihlásení záujemcovia prejdú so sprievodcami za hodinu a pol tie najkrajšie historické časti mesta. Medzi najznámejšie pamiatky mesta Trnava patrí Mestská väža, e, Trojička, ktorá sa nachádza na trojčnom námestí, katedrála Svetého Jána Krstiteľa, bazilika svätého Mikuláša. Ďalej je to románsky karner, ktorý je najstaršia pamiatka mesta Trnava. Medzi veľmi dôležité patria sú aj synagógy. Toto je stará synagóga, ktorá sa nazýva ortodoxná. Toto je nová synagóga, ktorá je status quo. Medzi najstarší gotický chrám patrí kostol svätej Heleny, ktorý sa nachádza tu. Celkovo je v centre mesta 9 kostolov a desiatky ďalších pamiatok. Prechádzka historickým jadrom Trnavy určite nebude premárneným časom.